hore. No, sladú dievčina, čo tam dáš? 5 €. Hneď o peniazoch, tuto kto sa hlásil. Čo tam dáte? Pozrite, krásny sokol, vycvičený, včera som ho ukradol kráľovi. Čo tam dáte? 7 €. No. Za tu si nekúpim v dnešnej dobe skoro ani minerálku. Dobre, niekto dá viacej ako 7 € a túto dievčatko by mi aj zmrzlinu dalo za sokovanie. Asi nie, dobre. No a niekto viacej ako 7 €, kto dá viac? Nikto. Dobre, dohodneme sa tak, že keby dačo, tak ste ma nevideli, dobre? Pánkrát dali zase za úlohu, že mám vám ísť popravovať. Čaute, čaute, všetci. Ciky-caky, Adam poznáte, tak poďte so mnou. Ciky-caky, ciky-cak. Á, stred dobre, pravá strana, ľavá strana, čest vám. Však pozrudzujem. Majstrovstvá síce dopadli na prd, ale to nevadí. Ciky-caky, ciky-cak. Hej. Tak sa mi to páči. Publikum je vyrehotané, počasie máme skvelé na apríl. Hneď sa tomu nebojakovi bude dobre umierať. Na známosť sa dáva, že dnes roku pána 2015 bude vykonaná poprava. To si prdlatý? Dávaj si pozor na vetri. Odsúdený bude sedliak Matej Mučiak z Kamenného mlyna, ktorý sa pokúsil ukradnúť najkrajšieho kráľovského dravca a potom sa ho snažil predať. Nevideli ste ho náhodou niekde? Ale klamať sa nepatrí. Kto ho videl? Kde si ho videl? Kde? Tak tam nikde není. Čo robíš? Tam nikto není. On je na druhej strane tam. A tam nikto tiež není. Nerobte si zo mňa blázna. On išiel za kúsek. Ticho, mám ho vzadu v mučiarni, idem preňho. Gerba! Ja to nič neurobil! No jasné, to tvrdí každý. Ja som nevinný! Priznaj sa. Nemám k čomu! Nechaj ma to! To musí byť nejaký omyl! Ty si omyl, ale ramín. Tuto ľudia v dedine vraveli, že si ukradol najkrajšieho kráľovského dravca a potom si sa ho snažil predať. Čo je na tom pravdy? To mi sliepky už lietam hľad do lesa. A ty si už úplne slepý, že nerozozňa sokola od sliepky. No, zobák to malo krivý, No? nohy to malo krivé. Presne ako ty! Ha! Ja, majsterka, že No? mám nohy krivé. Ukáž mi ty radšej ruky. A to ti ktorá firma manikúru robila? Hovorí sme si nech jezero. To je nejaká pofiderná, tu nepoznám. Ale ľudia poznajú, pozri, smejú sa. Daj sem ruku. A pozri sa, čo som si to ja na teba pripravil. Hľa, španielská totiž má. Áno, Španielska. Hlavne ten nápis, že Made in China. Že Made in China, to je tu z partizánskeho od Baťu. Ale Španielska z partizánskeho ešte aj. Daj sem ruku. Ja pritlačím prvýkrát a ty sa priznáš. Netrafil. Ja ti dám, že netrafil. Sem daj ruku. Priznaj sa. Nemám k čomu, ja som nevinný, veď ti to vravím. Ja pritlačím druhýkrát a ty sa priznáš. Počuj, majsterka. Ja Čo? ti neviem, kde ty tlačíš, ale to moja prababka po 3 porážkach silnejšie zaplatila. Ja ti dám. Teraz ti ukážem môj najnovší mučiarenský tanec. Opak a Jaj, nechaj! dobre, priznávam. Tak sa mi to páči. Ale pod nátlakom, všetci to videli. Pod akým nákladným vlakom? Pod nátlakom. Ja ti dám. Priznáš sa bez nátlaku. Jaj, dobre, priznávam bez nátlaku. Tak sa mi to ľúbi. A keďže sa tu sediak Matej, priznám sa, podotýkam bez nátlaku, mám tu pre ňo ešte jedno prekvapko. Pozri sa. To je ako kinderko, 2 v 1. No, Vieš, čo to je? áno, polovateľné kreslo, také som videl, len ti zabudli pribaliť madrac Dormel.
Ale toto je originál derež vyrobená z pravého kalamitného tatranského dreva. No. Pre 10 rokov, čo tam bola tá vychrica. Pozri, ono to žije. A to sú červotoče, to si nevšimaj. Takže lahaj, ideme masírovať. A tebe šibek? Jak si to lahol? Nie si na kúpalisku, sa než opalovať, ani slnko nesvieti. Naopak. Povedal, že ideme masírovať. Ale nie tak, naopak, na brucho z gerba. A s týmto tu ja mám pracovať. Nadereš na brucho, sadil ani zostaň. Počuj, vankušik by nebol. Ja ti dám vankušik. Je. A si si istý, že sa to nerozpadne? Toto dúfam aj ja. Takže, decka, koľko mu dáme? Dobre. Niekto viac? Aha, Milión, počkajte, ja si počkal na bráne. Len zlezem. Takže na výstrahu a všetkým ostatným dostane súced, jak Matej, 10 rán bičom. Počítajte so mnou. A to ma ani nepripneš? No nepripnem zatiaľ. Ale môžem, ak chceš. Ti ujdem. Poď. A ti to ľúbi, že? Aha. Ja som rád pripínaný. Takže počítajte so mnou. Počkaj! Čo? Majsterka! A nedalo by sa to tak, že si na mňa zabudol? Že zabudol? Nedalo. Alebo že si bol chorý, veď pozri, chrípka ide, zima je. Nie, ja nie som chorý. Ja ti tú majročku z tela vytločiem. A počítajte so mnou. Ale veď počkakaj! Čo je? Majsterka! A nedalo by sa to tak, že na leasing. To teraz Na prší. leasinga to už ako? Každý mesiac jednu ranu. Najlepšie odložiť o pol roka. A čo ja vyzerám jak aká automobilka? No, Kia nabúraná spredu a poriadne. Ani ďalšie nabúraná Kia. Mám to nám pampersky dolu. No, radšej nie. Mám tam hnedý flak. A vy? Zabudol som oprať. Počítajte so mnou. Ale veď počkaj, červená To je čiapočka! zase! Ty, ja ti dám, červená čapica. Teraz si ma dotýril. A vy počítajte so mnou. 1, 2, 3, Hej! 4, Počkaj! 5, Počkaj! 6, Hej, čakaj! 7. Hej, Čo počúvaj! je? Zase. Úžovka! Je. Už prešla. Ja ti dám. Kde som to skončil? 1. Áno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a... Ty mesiac na rinde sadneš. Zasrám jeden. Počuj. Majsterka. A čomu som sa to ja vlastne priznal? Ja ti už ani neviem. Ale tu jedna z gerba ti Mami chcela dať milión rán. Počkaj, ale zoberieme väčšie, to sa bude ešte bať. Kto sa priznáva dobrovoľne na silu? On ukázal na druhého, tak jeho to bude. Ten si pekne lahni, Lahni si a cica jak doma. ale aj na brucho. Na brucho si lahni, to čo ťa v tej škole nič neučia. Na brucho lahni. Pythagorovú vetu ťa naučia, ale ako máš ležať na dereši, to nie. Počuj, je nejaký krátky. No, musíme ho natiahnuť. Do ktorej triedy chodíš? 7, tak ho natiahneme na takého... Na deviataka. Na deviataka. Počuj, oči, posúdia. Počkaj! Nohy mu smrdia za vysokoškoláka. Počuj, veď to tu zamoril, jak Černobyl. Hýbaj! Počkaj! Dobre. Aby to tá derež No, vydržala. máš... Lež. Ale ešte neutekaj, pekne si lahni. No. Ešte si lahni. No, na brucho. Nech tu ťa chytá za zadok, nech to nevyzerá blbo. Máš tu nejakých rodinných zákonných zástupcov? Nie, iba. A ty lež a môžeš ukazovať aj poležiať. Dobre, tak teta je ktorá? Priznajte sa dobrovoľne. Už budete vedieť, za čo dostane. To mi k nemu nesedí, to je moc pekné. Ale poďte s nami, veď už vás vybrali. Aj na rukách by som vás odniesol. Takže tu máte výčin, takto sa dohodneme. Vy ho budete derešovať, ja budem tlieskať. Ak sa do rytmu netrafíte, tak vás vymením. Dobre? Takže pripravte sa.
Ale jeho. Prečo mňa? Ale ešte sa netrafil, tak vymeníme sa. To ste si ešte na mne nevšimli, že mňa do život bije. Ešte aj. No, poď dole, vymeníme sa. Ať môžeš v kole. Nevadí, pekne to nastavíte. Ale poprosím, na chrbát nejdeme, teda na brucho nejdeme sa milovať, ideme derešovať. Poďte aj na chrbát. Radšej na brucho. Tak. Vysiedlíme, aby nám neušla. Môžete, kamaráde, toto ti dám, môžeš si utrieť. Nie mňa, prečo? To už sa nevytešá. A Dneska budeš bez večere, kamarát. sa s ňou už porátame. Takže, Koľko jej dáš? poslucháš? Ja klame, 3 rany. Vydajme sa manžela, či poslúcha. Posluchá? Áno. Ob ich brav bin. Ja, naturný. Niemec. Ja ich bím. OK. Bum, bum, ja. Bum, ja. Jedna. Aj, Au, dobre, super. Inak Ale sami poprosím, ľúbite, potrebujeme nových ľudí do divadla. S týmto ksichtom sa už dlho robiť nedá. Máme perfektné platové podmienky. No. Povedz aké. 60 minút na hodinu. Vyplácané každý mesiac vatikánskou menou, pán Boh zaplať. No, nezoberte to. Takže, musíte ešte raz dobre zakričať. No, ešte dvakrát. Dajme. Môžeme? Počuj, ale ona sa ti smeje. No, jej sa to ľúbi. Nemáte to náhodou doma? Požičiame. Opačne. Doma to máte opačne, výborne. Teraz udrieme posledný krát a silno. Ale ja som si iba obyčík oprel. Tak ešte raz. Op. Tak, velikánsky Výborný. potles. Poprosím potles pre nás kompár. Môže. Ste na Slovensku. Týmto sa s vami lúčime my z Sokolieri Akvila s našou scénkou. Ako zase, ak máte nadereš, dostal kvôli ukradnutému Sokolovi. A pevne verím, že decká si z toho zobrali ponaučenie a že nikdy nebudú klamať a kradnúť. A teraz prichádza naraz tá krajšia časť, a to sokoliarstvo a dravce vycvičené na lov. Oj, čo si.